Ahojte ľudia, moje meno je Adam, na YouTube si vravím Deadly a dnes si povieme niečo o tomto, teda o riasách, ktoré trápia myslím, že každého akvaristu. A týmto vítajte pri epizódach K.O. Nechaj to plávať. Asi každý akvarista mal v živote už v akváriu riasy. Či sa jednalo o high technology akvárium alebo low technology. Ak ste ich nikdy nemali, tak musíte byť veľmi šťastný človek. Ale čo sú to vlastne riasy a prečo vznikajú? Kde je život, voda, svetlo a živiny, tam sa objavujú žijúce organizmy. Každý chce mať akvárium pekné a bez rias, ale niekedy nastane nerovnováha medzi týmito tromi elementami. Samozrejme, nevždy je pomer týchto troch vecí ideálny a akvárium sa nám môže zamoriť touto pliagou. Napríklad v prírode, tá sa väčšinou vysporiada sama so sebou. Ale čo sú to vlastne tie riasy? Riasy môžu byť jednobunkové, ale aj mnohobunkové. Jednobunkové riasy často plávajú vo voľnom oceáne a tvoria dôležitú zložku planktónu, ktorý je základnou potravou pre mnohé morské organizmy. Najväčšie riasy môžu byť až desiatky metrov veľké a žijú väčšinou prichytené na dne. Ale nás dnes zaujímajú riasy žijúce v našom akváriu. Tieto organizmy sa vyskytujú v každom akváriu, ale v malej miere a niekedy je ich vidieť už aj voľným okom. Pri výskyte rias netreba hneď panikáriť. Niektoré riasy sa dokonca úmyselne pestujú v akváriu, aby ho esteticky obohatili. Ale väčšina z nás sa ich snaží odstrániť, pretože zamorujú celé akvárium. Tak si poďme niečo povedať, že aké druhy rias máme a ako sa ich na dobro zbaviť. Bez chémie. Poznáme 6 najčastejších druhov rias. Prvé miesto ruducha, čierna štetičková riasa. Druhé miesto staghorn, zelené čierne vlákna, no podobá sa na zelenú vlákitú riasu, len je tmavý a čierny. Tretie miesto hnedá riasa, takzvaná rozsivka. Štvrté miesto zelená prachová riasa. Piaté miesto zelená vláknitá riasa, takzvaná kladofóra. A šieste miesto, sinica, modro-zelená slizká riasa. Ruducha, čierna štetinková riasa. Príčina vzniku tejto riasy? Nízke hodnoty CO2 a vysoké osvetlenie. Táto riasa tvorí čierne chumáče, podobné štetinkám, ktoré sú spôsobené buď veľkým množstvom svetla a nízkym CO2, teda oxidom uhličitým, alebo naopak, príliš veľkou hodnotou oxidu uhličitého v akváriu a nedostatkom svetla. Túto riasu som mal kedysi v akváriu a bola všade. Na filtri, na kokosovom orechu, ale aj na listoch rastlín a podobne. Ako ju odstrániť? Ručným odstraňovaním napríklad, ale to je zdlhavý proces. Zo skla a dekorácií som ich odstránil ručne, pomocou žiletky na huliací strojček. Ak ju máte na dekoráciách, treba to vybrať a očistiť mechanicky. Ak máte silno napadnuté listy na rastlinách, musíte ich obtrhať, pretože im už veľmi ťažko pomôžete. Ako som spomínal pred chvíľou, táto riasa je spôsobená väčšinou nedostatkom oxidu uhličitého a jeho kolísavými hodnotami. V dostatočne osvetlených nádržiach odporúčam hladinu oxidu uhličitého okolo 25 až 30 mg na liter. No niektoré údaje uvádzajú aj 15 až 20 mg na liter, ak teda máte napríklad maličké rybičky alebo malé krevety, ale odporúčaná hodnota na dobrý rast rastlín 25 až 30 mg na liter. Že vraj pomôže aj pravidelné pridávanie tekutého uhlíka, no tohto produktu sa zďaleka vyhýbam. Veľmi známou rybkou, ktorá killuje tieto riasy, je mrenka siamská. Ak im dáte málo papať, s radosťou sa vrhnú na túto nepeknú riasu a požerú ju. Ďalším likvidátorom tejto riasy je aj naša legendárna Caridina japonica, teda krevetka japonská, no nie je až tak efektívna pri ničení tejto riasy. Majte však na pamäti, že väčšinou je toto všetko spôsobené nízkou hladinou oxidu uhličitého. Toto kolísanie môže byť zapríčinené pridávaním oxidu uhličitého z tzv. Burčiaku, čiže pomocou kvasníc. Toto veľmi neodporúčam. Radšej zainvestujte do tlakovej fľaše CO2. Link vám môžem dať do popisu tohto videa, kde si ho môžete kúpiť, ak používate burčiak. A budete mať stabilnú hladinu oxidu uhličitého. Druhé miesto, staghorn.
zelené-čierne vlákna, ktoré sa podobajú na zelenú vláknitú riasu, len sú tmavé, čierne. Staghorn, pripomína mi to názov nejako Avengera. Staghorn sa väčšinou vyskytuje na pomaly rastúcich rastlinách, ako je napríklad Anubias. No môže sa stať, že ju nájdete aj na vašich obľúbených rýchlo rastúcich rastlinkách. Väčšinou sa vyskytuje v akváriách s nadmerným osvetlením a nízkou hladinou oxidu uhličitého. Ako ho odstrániť? Ručným odstraňovaním. Skúste ho odstrániť trebárs zubnou kevkou alebo kartáčikom alebo špajdlou, no je to zdlhavá práca. Chemické odstránenie? Nie, ale v krajnom prípade? No, v núdzovom prípade môžete namočiť listy alebo rastliny, celé rastliny do sava a vody v pomere 2:5 na 3 až 5 sekúnd. Nie všetky rastlinky túto procedúru prežijú, tak moc to nesilte. Mali by to zväčša prežiť rastliny, ako je napríklad Anubias alebo Echinodorus. Keď som bol malý krepec, tak som dal do sava rastliny, ako sú Rotala či Ludvigia, a viete, čo sa stalo? Riasa zmizla, ale zmizli aj rastliny. Staghorn rastie v nádržiach veľmi osvetlených, čiže ak uberete na svetle, máte značne vyhraté. Ďalej skontrolujte pomocou testov vody, či máte v akváriu dostatok živín. Zarastená rastlina nádrž potrebuje približne tieto hodnoty. A nezabudnite udržať hladinu CO2 25 až 30 mg na liter. Taktiež nezabudnite na dostatočnú cirkuláciu vody, aby rozniesla oxid uhličitý po celúčkom akváriu. Riasa nebude mať žiadnu šancu a vy ste jasný víťaz. Tretie miesto, hnedá riasa, rozsývka. Je veľmi bežnou riasou po založení akvária a zabehnutí, čiže v dobe 2 až 4 týždňov. Je to však riasa, ktorú veľmi ľahko odstránite. Tvorí sa na skle, dekoráciách či substráte, ale aj rastlinách, kde vytvára hnedú prachovú vrstvu, ktorá sa dá ľahko zotrieť prstami. Hnedá riasa sa väčšinou vyskytuje v novo založených nádržiach, ktoré nie sú dobre zabehnuté a vyskytuje sa v nich čpavok. Môže sa však vyskytnúť aj v zabehnutých nádržiach, a to z dôvodu prebytočného svetla a špatnej alebo nepravidelnej údržby akvária. Ako častý dôvod môže byť zvýšená koncentrácia kremičitanov v vodovodnej vode. Toto môžete zmerať testom na kremičitany. Ako ju odstrániť? Keď meníte vodu, veľmi ľahko môžete zotrieť húbkou na riad alebo takou tzv. Plátenou gázou. Ja som to kúpil v Kauflande, je to plno toho takýchto kadejakých blbostí. Ďalšou vecou, ako ju odstrániť, je prispôsobenie osvetlenia. Hnedé riase sa dobre darí v silne osvetlených akváriách, preto znižte množstvo osvetlenia. Nepresahujte dobu osvetlenia na 10 hodín denne, ale toto sa uvádza pri neonových žiarivkách. Ja používam LED osvetlenie a mne stačí aj 7 hodín. Ďalšia doba, dlhšia doba osvetlenia by túto riasu podporila v raste. Ďalším faktorom je pravidelná výmena vody. Veľkým pomocníkom v boji s touto riasou sú pravidelné výmeny vody. V prípade vysokej koncentrácie kremičitanov v akvarijnej vode existujú aj filtračné materiály, teda filtračné médiá na ich odstránenie. Ďalším pomocníkom na odstránenie tejto riasy sú napríklad vodní slimáci. Ja napríklad mám okružiakov ploských, okružiakov kanadských a mám tam aj neritinu zebru, ktorá si veľmi rada pochutná na tejto riase. A ešte ďalším pomocníkom môže byť prísavník jednopruhý. Ale je dobré ich používať ako prevenciu a nie ako hlavných ničiteľov tejto riasy. V mnoho prípadoch pri založení akvária sa tejto riasy nevyhnete. Po nejakej dobe a pravidelnej údržbe by však mala sama vykapať. Je dôležité v nádrži meniť pravidelne vodu a čistiť filtračné náplne v akvárijnej vode, nie v tečúcej vodovodnej. Tým by ste zabili dôležité baktérie pre činnosť filtra a zároveň aj akvária. Vyplatí sa
tiež vysádzať veľké množstvo rastlín, mali by ste mať pokryté dno aspoň 70% rastlinami. Sú akvaristi, ktoré majú všade rastliny, nemajú tam ani takého dekorácie. Keď máte málo rastlín, určite ich tam posadte viac, alebo pridajte plávajúce rastliny, ako je napríklad Lemna minor, a je ich plno. Alebo mne pomohlo proti tejto riase, keď som zakladal akvárium, mi pomohol roškatec, to je rastlina, ktorá aj existuje v rybničkoch, sa vyskytuje a mne veľmi pomohla. A veľmi rýchlo rastie. Štvrté miesto, zelená prachová riasa. Táto zelená riasa obvykle postihuje novo založené akvária. V zabehnutých nádržiach sa vyskytuje tiež dosť. Napríklad sa môže do akvária dostať s novými rastlinami z obchodu, ktoré sú napadnuté touto riasou. Túto riasu môžete ľahko odstrániť napríklad magnetickou stierkou alebo mojou spomínanou žiletkou. No, neexistuje presný návod na to, ako sa tejto riasy zbaviť, ale účinnou metódou je ju nechať bez povšimnutia rásť. Áno, dobre ste počuli, nechajte ju kľudne rásť. Ako náhle sa objaví na skle, nechajte ju 3 týždne až mesiac rásť. Keď sa dokončí jej cyklus života, sama vykape. Ak ste však nedočkaví a začnete odstraňovať mechanicky, do vody sa uvoľnia jej spory a rozrastie sa po celom akváriu. No ak vydržíte čakať 3 týždne, môžete riasu odstrániť nasledovne. Najprv vypustíte polovicu vody z akvária a utriete sklo pomocou tej gázy alebo papierového obrúsku. Na hrubšiu vrstvu tejto riasy môžete použiť tú žiletku. No môžete vyliať aj viac vody ako jednu polovicu. Odsávajte tieto mŕtve spory, ktoré budú plávať vo vode, a taktiež dôkladne vyčistite filter. Ale citujem, v akvarijnej vode, nie vo vodovodnej chlorovanej. No len táto metóda funguje, len keď necháte túto riasu 3 týždne až mesiac rásť. V opačnom prípade sa môžu uvoľniť tie spory a môže sa usadiť po celom akváriu alebo na niektorých miestach. Ako tomuto predísť tejto riase? No, po založení akvária ju osadte huste rastlinami. Dávajte rastlinám vhodné množstvo živín a dostatočné množstvo oxidu uhličitého. A tejto zelenej hnusnej vecičke by ste sa mali vyhnúť. Ale niektorí akvaristi ju neodstraňujú vôbec a sú práve že radi, keď im rastie na zadnom skle, alebo na bočnom, alebo na dekoráciách, ako je napríklad samoraz, drevo, alebo kokosový orech, alebo tak ďalej. A spravím to taký pekný feeling a sú z toho happy a vystavujú to a fotia si to a tak ďalej. Piaté miesto, kladofóra. Zelená vlakita riasa. V akváriách tvorí táto riasa dlhé zelené vlákna, ktoré vypadajú skoro ako zelené vlasy. Tie sa zamotajú do rastlien, do dekorácií a do celého akvária, totálne úplne. Mal som v rybničku istý čas, každé leto furt, keď tam svieti plno svetla. Vymotával som ju na metlu a hádzal som mu sliepkam, ktorú veľmi obľubujú. Ak chovate doma sliepky alebo vaša starka, tak porozmýšľajte aj o tejto recyklácii riasy. Rozmnožuje sa väčšinou v akváriách s vysokým osvetlením a nízkou hladinou oxidu uhličitého. No, nezameňujte si ju s obyčajnou zelenou vlaknitou riasou, ktorá je evidentne menšia a tenšia. Ako túto riasu odstrániť? Ručným odstraňovaním. V celku ľahko, ja som to robieval buď špajdľou alebo zubnou kevkou, no ak je máte plné akvárium, tak je to veľmi ťažká robota. Ďalším odstraňovačom tejto riasy je nami spomínovaná krevetka Cardinia japonica, krevetka japonská. Ale týchto kreviet musíte mať v akváriu veľké množstvo. Často sa táto riasa dostane do akvária cez infikované rastliny. Čiže keď ich kupujete v kamenných predajniach, pečlivie si ich pozrite, dôkladne si pozrite, či nemajú na sebe túto riasu. Najlepšou prevenciou a v podstate aj liečením tejto riasy teda v akváriu je dostatočné množstvo oxidu uhličitého a jeho kvalitná distribúcia, čiže dostatočný prúd v nádrži. Ak ho máte slabý, je vhodné pridať nejaké čerpadlo alebo zainvestovať do možno lepšieho filtra.
Synica, modrozelená slizka riasa. Akurát s touto riasou bojujem, ale to si necháme na ďalšie moje video. Synica je modrozelený slizký povlak, ktorý je tvorený baktériami a tieto baktérie dokážu fotosyntetizovať, čiže normálne ide z nich kyslík. V prírode sa vyskytuje väčšinou v stojatých vodách, ako sú priehrady alebo jazera, kde je nadbytok svetla a živín. No ako náhle sa objaví v akváriu, začne veľmi rýchlo zamorovať celé vybavenie dno či rastliny. Na dotyk je tento povlak mäkký, slizký a strašne to smrdí. Vyskytuje sa väčšinou v nádržiach s veľkým osvetlením, teda silným osvetlením. A zdá sa, že sa jej darí rásť lepšie pod žiarovkami. Mali by ste použiť radšej osvetlenie, ako sú napríklad žiarivky, neonové trubice, tie sa už veľmi nepredávajú, tak zainvestujte do LED osvetlenia. No ja mám práve že LED osvetlenie, ale doplatil som na to, pretože som veľa hnojil a mal som to naprd a mal som nestabilné CO2. Ako túto riasu odstrániť? Ručným odstraňovaním. Nie je to príliš ťažké odstrániť ručne. Pri výmene vody ju môžete odsať, alebo ja som to robil aj pinzetou, som ju vyťahoval a mal som tak, že 10 cm kúsok som vedel stiahnuť, lenže ak ju máte na koberci, ako je hemiantus, alebo na nejakých trávach, alebo to máte proste na nejakých jemnolístkových rastlinách, tak to bude ťažká práca. Prispôsobením osvetlenia. Veľmi účinnou metodou je zatemnenie akvária na niekoľko dní. Po tejto dobe vymente väčšie množstvo vody a synica by sa už nemala ukázať. Taktiež by ste mali obmedziť krmenie rýb a robte pravidelné výmeny vody. Ak máte v akváriu veľký počet rastlín a váš test na NO3 ukazuje nulu, pridajte hnojivo obsahujúce dusičnany. Ako tejto riase predísť? No, po založení akvária vysadte veľké množstvo rýchlo rastúcich rastlín, ktoré pomôžu k rýchlejšej stabilizácii celej nádrže. Ak sa tá synica aj tak ukáže, zlikvidujte ju zatemnením akvária na pár dní, ako som už spomínal. A ako som odstránil synicu ja? To si necháme na ďalšie moje video. Ja vám ďakujem za zhľadnutie tohto videa. Ak sa ti moja videotvorba páči, daj like, odber a môžeš zazdieľať. A keď nie, tak možno dostaneš riasy, ale nesrandujem. Majte pekný deň, ahojte.